Čaute ľudia, v dnešnom videjku bez tej bany Áno. budem hrať. Mám vybitý tablet. Áno. Ideme urobiť opening house dropu. Áno. Dúfam, že ti padne ultra tvoja prvá. Áno. Ešte mu nepadla nikdy. Ne. Nie už dva. Takže môžeme sa na to pripraviť. No. Proste si rozcvičiť. Ruku zlomenú. Už Dobre. nezlomenú. Takže ideme otvárať. Bum. Počkaj, ty to rob a ja ti poviem, kedy sa to otvorí. Zatvoroč. Iba to. No, No nevadí, aspoň. Áno, aspoň doraz budem mať. No, nie doraz. Dobre. Mám viac na Leona. Vyzdvihneme si. Bouchal. Čak to vím. No. videjky. No. Takže toto No. by bolo asi Áno. videjko všetko. No ešte chcem dať ešte jednu solo. Alebo pôjdeme na kedy. No, zapneme. No, ideme. Dobre, sme tu. Áno. Hej. No dobre. Ideme ľudia, no, už sme kedy. Dobre. Dáme, že je vín. No aspoň sa o to posná. Takže to fakt toto. Koho mám dať? Ľudia, vy určite chápete, prečo sa smejeme. Na videjku ste to mohli vidieť. Jedno upozornenie prišlo. Ja ho nesledujem, to môj brat. Hej, máme spoločný mobil. Keby ste nevedeli. Tá som dohyloval. Douk. Douk mŕtvý. Dobre. Nie. Aha, Douk sa vie spavniť. Zabudol. Dobre. Stačilo antitoxik. No. V tomto kole končíme. Lebo toto nevyzerá dobre. No. Tá asi mne nikdy asi nezostane na Gold 2. Dobre, takže ľudia, toto by bolo pre dnešné videjko všetko. Tak. No, takže čau. Čus!